Takto sa hľadajú naďubákové kozáky. V podstate sa ani nehľadajú, len sa musí chodiť a zbierať. Kde máme ďalší? Kdeže si? Tu je ďalší. Pokračujeme, tamto nám svieti. Aha, tuto je ešte jeden. Idem. Dva kroky doprava, dva kroky doľava. A tu je šubho beťára. Idem. Kdeže ste, mládenci? Aha, tuto nám svietia brezové kozáčiky. Tu je jeden, tuto je hneď ďalší. Pokračujeme. Aha, tamto máme ďalšieho. Tamto je ešte pod stromom dačo. Poriadne nevidno. Idem. Aha, tuto nám trčia borci. Tuto. Tamto je pod stromom. Kdeže je? Aha, tamto je. Tuto dole je jeden. O, prejdeme trošku ďalej. Tamto je druhý. Pokračujeme hore a tu máme ďalšieho borca. Tamto hore vyzerá, že pod tým stromom je viac. Pôjdeme sa na to pozrieť. No, tak to sú beťári. Tu máme nejaké drobce. Tu je jeden, vedľa neho druhý. Hneď prichádzame. Aha. Tu je dačo. Úplne peknúčké. Tuto hneď. A tuto je fešáčisko. Pozrime sa na neho. Dobre. A tuto hore sú borci. Tuto máme ďalší kúsok. Kdeže si? A tu je. Hop. No, nádherník. Prejdeme tuto hore. A tu sú ďalší. A tamto sa už trtajú zase ďalší. Hop, tento ma nejakú novú toho nechceme. Sú také drobizgy.